Dobrý deň, vítajte na tomto briefingu po rokovaní s predsedom vlády. Ja som prijal to pozvanie prísť sem na stretnutie s predsedom vlády v podstate vediac, že koalícia nemá absolútne žiadny záujem reálne rokovať. To by sa dialo pred mesiacmi, keby ten záujem mali. Ale zároveň som to považoval za dobrú príležitosť a priestor na to, aby som premiérovi priamo do očí, ale zároveň aj celej verejnosti povedal, čo si myslím o jeho pripravovanej drahote. Najmä tomu drastickému zvýšeniu DPH, ktoré zasiahne každého. Podľa našich prepočtov až 1 000 eur ročne pre priemernú rodinu. A hovoril som to aj priamo na stretnutí, hovorím to teraz aj menom všetkých ľudí, ktorých to zasiahne, ktorí sa reálne obávajú toho Ficovho zdražovania. A mnoho aj jeho voličov. Tak som to povedal aj priamo pred premiérovi na tom stretnutí. Zároveň sme prišli aj s kolegom, našim ekonomickým expertom Štefanom Kišom, s výzvou pre predsedu vlády, ktorú sme mu tlmočili, ktorá má niekoľko bodov. A viete, keď premiér chce počuť rady alebo nejakú pomoc od opozície, tak toto bol náš návrh. Za prvé, nech premiér jasne povie, aká bude finálna podoba konsolidácie. Lebo to je nedôstojné, je to nevkusné voči všetkým tým ľuďom, ktorí sa obávajú, čo bude budúci rok. Že stále po mesiacoch a mesiacoch nevedia povedať, čo reálne bude schválené. Každý deň sa to mení. Skutočne ako covidové opatrenia za Igora Matoviča. A je to neslušné voči ľuďom. Nech povedia, aký bude ten finálny balíček. Ani to sme sa nedozvedeli. Za druhé, a to už sa dostávame k tomu, ako konsolidovať. Sme vyzvali premiéra, nech dá pokyn každému ministrovi a ministerke. Nech nájde úspory na chode štátu vo svojom rezorte. 20% to je spôsob, akým sa konsoliduje aj v iných krajinách, nám blízkych. Nech premiér povie, všetci ministri, nájdite úspory. Lebo tak, ako je to dnes, tak celú konsolidáciu 95% zaplatia ľudia. Iba 5% je na úsporách štátu. To jednoducho nie je fér voči ľuďom. To nie je fér voči ľuďom. Vláda musí byť schopná šetriť aj na sebe. Premiérovi sme to týmto spôsobom tlmočili. Aj sme mu hovorili dokonca konkrétne veci, ktoré by ministri mali robiť, aby sa usporilo aj dlhodobo. Ale neprišla žiadna odpoveď, žiadna reakcia na to, ako by to robili, alebo že by to vôbec chceli robiť. Naopak, iba chcú ľuďom brať peniaze na zvýšenej DPH. Keď už sme teda pri šetrení, to je ďalší ten bod tej našej výzvy, ktorý sme tam predostreli, nech začnú od seba. Nech premiér vráti tie platy, ktoré majú ministri, na pôvodnú úroveň. Nech zníži tie paušálne úhrady na pôvodnú úroveň. Paušálne náhrady, veď je nám jasné, že to v porovnaní s 100 miliónmi, ktoré potrebujeme na konsolidáciu, je menej peňazí a nie je to v tomto zmysle makroekonomicky relevantné, ale je to politicky strašne dôležité gesto. To, čo táto vláda robí, je, že si zvyšuje platy, dáva si renty, púšťa svojich ľudí zo väzenia, dáva si rôzne benefity a teraz všetkým ľuďom hovorí, že musíme sa uskromniť, utiahnuť si opasky, ťažká doba, treba ušetriť 2,7 miliardy. To jednoducho nie je fér. Ak konsolidácia, tak napríklad je 50% na strane výdavkov. A špeciálne úspora na chode štátu. A potom sa môžeme baviť o nejakých príjmových častiach, o nejakých daniach. Presne to sme premiérovi povedali. Opäť žiadna reflexia. Ďalšia vec, ktorá bola pre nás dôležitá, aby sme odovzdali tento odkaz, je, že nech teda všetkým ľuďom povedia za prvé, na čo chcú tú miliardu navyše, lebo je to miliarda navyše oproti pôvodným konsolidačným cieľom, o ktorých sa hovorilo, čo bolo 1,7 miliardy. Teraz je to 2,7 miliardy. Nech teda ľuďom transparentne povedia, prečo potrebujú tú miliardu navyše. Ja mám obavu, že to je akási pomyselná rezerva predsedu vlády, aby potom mohol z toho uspokojiť požiadavky koaličných partnerov alebo podobne. No a za druhé, nech sú otvorení v tom, čo to bude ľudí stáť. Ten ich balíček, ktorý už si schválili na vláde. To premiér, ani minister financií, ani nikto nevedel povedať, koľko to reálne bude ľudí stáť. Vieme, že stúpne inflácia, to už nám hovoria aj oficiálne štatistiky, odhady, to vieme, ale nech teda, keď si stoja za týmto balíčkom, nech povedia, koľko to každého jedného bude stáť. Lebo to zasiahne každého, špeciálne zraniteľné skupiny.
mladých rodičov, ktorí budú musieť kupovať dieťaťu plienky, oblečenie, možno každý rok nové, nie. To bude všetko drahé. Áno, oni povedali, že znížili na základné potraviny, ale ľudia, špeciálne zraniteľné domácnosti, ale všetci spotrebujú na obrovské množstvo tovarov a služieb. To všetko bude teraz drahšie a nech povedia otvorene ľuďom, že koľko to bude stáť, ako ich to zasiahne. Nech neklamú, že tento konsolidačný balíček nezníži sociálny štandard, lebo zníži. Žiadna z našich požiadaviek, ktoré sme tam predostreli, špeciálne pokiaľ ide o šetrenie, nebola prijatá. Pokiaľ ide o opozíciu, ja som to dopredu hovoril, povedal som to aj priamo tam, my nebudeme Robertovi Ficovi asistovať pri tomto asociálnom balíčku. Nebudeme ho legitimizovať, nebudeme vyjednávať o jednotlivých položkách. To sa malo diať naozaj dávno, ak to bol nejaký pokus o zmysluplný dialog. To bolo, myslím, že jasné všetkým účastníkom. My sme ostro proti tejto Ficovej drahote. Adresovali sme mu výzvu, s ktorou uvidíme, ako naloží. Zatiaľ sme nedostali odpovede. A posledná vec. Ak teraz premiér, po tom, čo sa mu to celé rozpadlo, pretože koaliční partneri, každý chce niečo iné, čo platilo včera, neplatí dnes, keď potom volá opozíciu na pomoc a hovorí nám, že však dajte návrhy. Ja mu hovorím, ak to nezvláda, ak nevie konsolidovať, tak, aby to nezadusilo ekonomiku, aby to neohrozilo sociálny štandard ľudí, keďže potrebuje rady a pomoc opozície, tak nech nám to rovno prenechá. Nech uzná, že to nevedia zvládnuť, nech nám to prenechá. A my potom budeme konsolidovať. Ďakujem vám veľmi pekne. Prvý je podružený rekom Markiza Daňko, odostal si teda, čo ste si od neho vypočuli. Počuli sme, čo ste od neho vypočuli, ale teda čo za neho strany presvetlovali. Pozrite sa, nezazneli žiadna reflexia toho, čo sme predostreli my. Ja nechcem vynášať rokovanie, nechcem hovoriť, čo hovoril niekto iný, lebo sa to ani nepatrí. Ale zároveň je úplne jasné, že majú odlišnú filozofiu ako my. Že vláda chce brať ľuďom, z ich peňaženiek vyťahnuť 2,7 miliardy a my hovoríme, najprv sa posnažme v rámci štátu ušetriť a potom sa bavme o akýkoľvek daniach a niečom podobnom. To je tak diametrálne odlišný prístup, že ten záver tej diskusie je taký, že každý si tú svoju filozofiu v nej zostáva. My budeme naďalej ostro proti tomuto prístupu, proti tejto Ficovej drahote. A v tomto zmysle sa budeme viesť tú diskusiu aj v Národnej rade. A my, tak ako predkladáme kontinuálne návrhy do parlamentu, budeme takto diskutovať aj v Národnej rade. Tam teraz smeruje ten návrh, snáď sa nakoniec na niečom koalícia zhodne, uvidíme, čo to potom bude. A my potom ho podrobíme kritike aj našim návrhom, keď to bude v Národnej rade. Odpoviem na obidve otázky, pokiaľ ide o atmosféru, pokiaľ ide o pocity a vzťahy. Pozrite sa, ja nie som ani v najmenšom zatrpknutý, alebo necítim žiadnu zášť za to, že ma odvolali z postu podpredsedu Národnej rady. Samozrejme, veľmi zvrhlo, podlo premiér útočil na mňa, na moju rodinu, vymýšľal si, a moja rodina to zvládne, zvládli už horšie, zvládli už eštebákov. Ale ja som politik, ja mám zodpovednosť, nielen za ľudí, ktorí volili Progresívne Slovensko, ale dokonca za tých, čo nevolili Progresívne Slovensko a ktorí všetci sa obávajú toho zdražovania, lebo ich zasiahne. Čiže ja vôbec nie som zatrpknutý, pomstichtivý, ja nemám problém sa stretnúť s predsedom vlády, aby som mu jasne tlmočil nielen postoje svoje a mojej strany, ale aj postoje, trúfam si povedať, väčšiny ľudí. To je moja práca, tu nejde o pocity. Aj preto tá diskusia bola vecná, áno, miestami napätejšie, ale to je normálne, lebo tie prístupy sú radikálne odlišné. A zároveň, ako hovorím, od začiatku musí byť všetkým jasné, rovnako ako predsedovi vlády, že toto nebolo reálne o tom, ako zlepšiť verejné financie na Slovensku. Na to mali mesiace a mesiace. Nekonzultovali s opozíciou nič predtým. Ani novelu trestného zákona. Dokonca neprebehlo ani to stretnutie
po atentáte na predsedu vlády, lebo koalícia to odmietala. PS bolo tomu vždy otvorené. A teraz, keď sa to premiérovi rúca, tak teraz zrazu potrebuje pomoc opozície? Čiže my vieme, že to je divadlo, ale ja som potreboval a považoval som za podstatné využiť tento priestor, tú platformu, keďže predseda vlády sa so mnou nechce stretnúť v televíznej diskusii, aby som mu odovzdal tento odkaz. Že odmietame drahotu a že najprv nech sa zamerajú na šetrenie na chode štátu. A záver je taký, aký som hovoril, hovoril som to aj pred stretnutí, hovorím to teraz, my budeme jednoznačne proti, aj v parlamente, a budeme kontinuálne prichádzať s návrhmi, ako sme to robili doteraz, ako to máme v predvolebnom programe, na to, ako ozdraviť v naše verejné financie, ale spôsobom, ktorý je postavený na šetrení vo výdavkoch na chode štátu, najprv vo výdavkoch, kým siahneme ľuďom na peniaze. Každá strana má vlastný prístup, to je úplne v poriadku, ale je vidieť, že pokiaľ ide o tú Ficovú drahotu, tak to vidíme rovnako a trúfam si povedať, že vám niečo podobné povie za chvíľu aj predseda kresťansko-demokratického hnutia. Viete, pre mňa to nie je o sympatiách, antipatiách, o mojich pocitoch. Tu ide o dôležité veci. O budúcnosť verejných financií a o budúcnosť peňaženiek ľudí na Slovensku. Veď už dnes vidíme, ako zásadne môžu veci zdražiť, že bude rásť inflácia, to bude nesmierne náročné. Čiže ak má prebehnúť stretnutie na úrade vlády, tak keďže ide o ľudí, ide o budúcnosť krajiny a ja mám nejakú zodpovednosť, niekoho zastupujem, tak na také stretnutie prídem a poviem premiérovi do očí to, čo hovorím aj teraz. To považujem za úplne normálne. Ale áno, zároveň a v tom sa asi zhodneme všetci, je to politické divadlo, ale ja hodlám využiť ten priestor a tú platformu, ktorú nám týmto premiér dal, lebo keby som neprišiel, tak bude ešte 3 roky hovoriť o tom, že opozícia ani neprišla rokovať a nemá žiadne riešenie. A tomu naozaj túto radosť neurobíme. Predpokladám, že on využije túto platformu, aby povedal, že vy ste so žiadnymi konkrétnymi riešeniami neprišli, teda tie to sú najlepšie. Nech povie, čo chce. Nech povie, čo chce. Oni majú zodpovednosť, oni vládnu. Ako premiér tak často a veľmi rád hovorí, treba rešpektovať výsledky volieb. My, keby sme boli pri moci, to od začiatku robíme inak. A potom bolo dnes aj menej dôvodov na také drastické zdražovanie. Oni zvýšili ten deficit z roka na rok, nedokážu šetriť, ešte si zvýšili platy, dali si rentu. Tak prosím, nech za to preberú zodpovednosť. A nech teraz, keď to inak nevedia, nech si to odhlasujú v parlamente. My tomu asistovať nebudeme. Pekne, pán predseda, dobrý parlament. Hovoríte, že teda áno, pán šetri primárne na tej strane výdavkov štátu. Mňa by zaujímalo teda nejaké možno konkrétne opatrenie, ktoré ponúka Progresívne Slovensko, nejaký konkrétny bod, čo sa týka výdavkov štátneho rozpočtu, kde by sa mal všetko viac akorát. Ďakujem. Padlo to tam aj na tom stretnutí, boli tam aj konkrétne návrhy z našej strany. Ako viete, môj kolega, ekonomický expert PS Štefan Kiš pracoval na ministerstve financií predtým dlhé roky. Keď si pozriete revízie výdavkov, ktoré sa diali aj pod gesciou útvaru hodnoty za peniaze, tam sú 100 milióny, ktoré sa dajú ušetriť. To, čo sme vraveli premiérovi, to bola naša výzva, na ktorú on vôbec nereagoval. Nech, tak ako sa to deje v iných krajinách, nech ako predseda vlády zadá svojim ministrom, všetkým a ministerkám, urobte audity, kde sa dá šetriť, ale nielen na mzdách, aj na prevádzkových nákladoch, veď predsa sme videli, sme si prečítali nedávno v novinách, že len jedna zmluva na právnickej služby je 50 miliónov. A takýchto je tam plno, len to by bolo treba odrobiť tú robotu. Poctivo, niekoľko mesiacov. A nie iba z ničoho nič prísť a zobrať ľuďom zvýšenou DPH-čku. To proste je zle, je to asociálne a my budeme vždy proti tomu. Ale presne, ako to bolo na tom stretnutí, dlhodobo to prezentujeme, padlo to aj tam. Sú jasné návrhy, ako by sme vedeli ušetriť na prevádzkových nákladoch štátu. Mimochodom, tie návrhy boli aj od kolegov z KDH. Ale premiér a vláda sa už rozhodli, že idú cestou ožobračovania ľudí, tak prosím, je to ich cesta. Búri, hospodárske noviny. Ja mám však takú otázku. Teraz sa vláda často hovorí tým, že keby prijali teraz opatrenia pána Albora, to jeho lego, takže ten dôsledok na ľudí by bol možno ešte väčší ako ich konsolidácia. Vy ste tu teraz hovorili, že treba prvom rade šetriť na strane štátu. Bolo by to vlastne iné, keby sa prijalo to lego? To je... Ospravedlňujem sa za jazyk, ale to je taká absurdita, to je taká nehoráznosť. Ak predseda vlády sa vyhovára na
úradníckého premiéra Ľudovíta Odora, ktorý vládol 5 mesiacov bez dôvery v parlamente, čiže nemohol ani nič reálne zmeniť na stave verejných financií. Oproti Smeru, ktorý vládol 13 rokov. To snáď ani nemôžete myslieť vážne. A posledná vec, a stále to treba opakovať, to, čo predložil Ľudovít Odor, nebola konsolidačný plán, bolo celé menu paleta rôznych opatrení, z ktorých si vláda podľa toho, či by bola pravicová, ľavicová, liberálna, mohla vybrať. A premiér to veľmi dobre vie. Napriek tomu klame. Rovnako to vie minister Kamenický, napriek tomu, že klame. To nebol plán na konsolidáciu, to bolo menu paleta, z ktorej si vlády mohli vybrať. My by sme si vybrali určite inak, ako si vybrala táto vláda, ktorá ide cestou drastického zdražovania ľudí, všetkých ľudí. Ten zásadný rozdiel je, že sa má, ak, a my nehovoríme len o prepúšťaní, tam je veľa, presne ako som povedal, zmluv, neefektívnych systémových procesov, manažerských, aj dotácií, ktoré sú neefektívne. Tam sa veľa dá ušetriť na chode štátu. Spomenul som ten príklad zmluvy na právnické služby. Čiže nejde len o to, nejde len o mzdy. Ale ak by šlo o mzdy, o úradníkov, tak by to malo byť po dôkladnej analýze, audite, manažerských procesov. No ale to, čo by pani ministerka, je, že vyhadzuje ľudí, lebo s ňou politicky nesúhlasia. To je úplne niečo iné. A dokonca paradoxne to spôsobí väčšie plytvanie, lebo často vyhadzujú tých ľudí, ktorí sa starajú analyticky o to, aby tie ministerstva míňali peniaze podľa princípu hodnoty za peniaze. Aby ich míňali efektívne. A ona týchto ľudí vyhodí. Čiže v konečnom dôsledku to celé môže stať ešte viac, lebo jej nebude mať kto povedať, že toto je neefektívne. Úplne iný prípad. Ale chcem dať aj priestor pánovi